Čo obsahuje viac cukru? Táto plechovka Coly alebo týchto 100 g gumených medvedíkov od Haribo? Poďme sa na to pozrieť. Táto 330 ml kola obsahuje až 37 g cukru a títo gumení 100 g medvedíci majú až 46 g cukru. Wow. Ale veď predsa gumové medvedíky obsahujú kolagén, ktorý je dobrý pre kĺby, kosti, šlachie a svaly, nie? Áno, ale na to, aby ste využili tieto benefity, by ste museli zjesť minimálne kilo denne a každý deň. Ako viete, doporučená denná dávka cukru pre dospelého človeka je 50 gramov. Pre deti je to do 25 gramov a samozrejme menej. Vedeli ste, že počet prípadov cukrovky typu 2 u detí a mladých ľudí každoročne rastie? Kedysi sa táto choroba spájala iba s dospelými ľuďmi, v dnešnej dobe sa spája aj s deťmi. Na vine je hlavne zlá strava a nedostatok pohybu. Takže za mňa toto nie je cesta, ale toto je cesta.